SNP Boys Rada taktika je strategická stolová hra so vzdelávacími prvkami, ktorá vznikla pri príležitosti 80. výročia Slovenského národného povstania. Vytvorilo ju vydavateľstvo Komorno v spolupráci s Domom Matice Slovenskej v Komárne a Slovenskými rebelmi. Stolová hra je určená pre 2 až 3 hráčov od 13 rokov. Cieľom hry je dobývanie území na mape Slovenska a plnenie taktických úloh. Pomocou figúrok hráči ovládajú svoje vojenské jednotky, ktorými zvádzajú ťažké boje a pohybujú sa po mape. Všetky udalosti, miesta bojov, vojenská výbava a taktické úlohy vychádzajú zo skutočných udalostí, ktoré sa odohrali počas SNP. Súčasťou hry je aj 70 vzdelávacích kariet, ktoré prehlbujú vzdelávací rozmer hry a sú príležitosťou naučiť sa niečo nové. Na hre sa podieľali aj odborníci docent Pavol Jakubčín z Trnavskej univerzity a doktor Tomáš Klubert z Ústavu pamäti národa, keďže mládeži a verejnosti chceme ponúknuť dôveryhodné informácie. Sme presvedčení, že uchovať pamiatku našich predkov, ktorí hrdinsky bojovali za slobodu, je aj naša zodpovednosť. Nezabudneme? Viac informácií o stolovej hre SNP nájdete na webe www.komorno.com, kde si hru môžete aj zakúpiť.